Dnes vám ukážem, ako sa stanete guru v pešiakových koncovkách. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri ďalšom videu, kde sa pozrieme trošku na také základné pravidlo pešiakových koncoviek, vďaka ktorému partiu vždy buď vyhráte, alebo keď budete napríklad tá slabšia strana, že nebudete mať toho pešiaka alebo pešiakov, tak môžete minimálne vedieť, ako zabojovať o remízu a partiu zachrániť. Poďme sa teda pozrieť na také prvé hlavné pravidlo a hneď si ukážem aj jednu ukážku, ako to prakticky využijete. Možno ste o tom nepočuli, možno áno. Existuje niečo také, čo sa volá alebo nazýva, sú to kritické polia pešiakov. Ja som ich tu vyznačil zelenou farbou, no a pokiaľ teda pešiak sa nachádza napríklad na B, stĺpci C a tak ďalej až po G, tak sú to vlastne tri polička pred tým pešiakom, alebo teda o dve rady vyššie, to znamená je to A4, B4 a C4. A v zásade tá jednoduchá pointa je, že ak sa jedno z týchto polí podarí obsadiť bielemu kráľovi, biely vyhrá. Ak sa jedno z týchto polí podarí obsadiť čiernemu kráľovi, tak sa čiernemu podarí remizovať. Môžeme si pozrieť ďalšiu ukážku, kde už ten pešiak je vyššie, už je na 5. rade. V opačnom prípade, ak by to bolo, že čierny má toho pešiaka, tak je na 4. rade. Sú tie kritické polia už iba jeden rad nad pešiakom. To znamená, v našom prípade je to D6, E6, F6 a zase platí, ak sa podarí jedno z týchto polí obsadiť čiernemu kráľovi, je to remíza, ak bielemu, tak partiu vyhrá. No a ešte máme prípad krajných pešiakov, kedy v podstate, ak máme napríklad krajného A pešiaka, tak tie kritické polia sa nachádzajú na B8 a B7 v prípade H pešiaka. To sú polia, ich takto vyznačím, G8 a G7. V podstate stačí iba, aby sa tam dostal čierny král a bude to remíza. Ak sa tam dostane bielý král, tak vlastne tú partiu vyhrá. No a teraz si poďme pozrieť, že vlastne ako prakticky to vieme využiť, takéto pravidlo. Predstavme si, že máme pozíciu, kde má teda bielý opešiaka viacej. Kritické polia sú tieto tri. No a bielý sa snaží obsadiť jedno z nich, takisto aj čierny. Keďže je čierny na ťahu, uhýba na pole D6, no a v tejto chvíli, bez toho, aby sme teda vedeli nejaké strašné veľké stratégie šachové, a stačí nám vedieť, že jedno z týchto polí kritických obsadíme a partiu vyhráme, bielý ide kráľom na F5 a už tú partiu vyhráva. Ide kráľ E7, kráľ samozrejme tej bránecej strany, ja to ukážem aj za tú bránicu stranu, sa snaží čo najdlhšie držať vlastne pole premeny. Pole premeny nazývame polom, kam smeruje vlastne ten pešiak a kde sa chce premeniť na dámu. To znamená, neutekáme nikde, ja neviem, na opačnú stranu a podobne, lebo tam vlastne ten kráľ je zbytočný, ale snažíme sa byť čo najbližšie kráľovi polu premeny a plus sa snažíme dosiahnuť opozíciu kráľov, teda ideálny stav, kedy králi sú oproti sebe. Ak sa to podarí bielemu, tak má ešte ako keby výhodu navyše. Ak sa to podarí čiernemu, tak veľakrát vlastne zase má šancu bojovať o remízu. Keďže teraz do tej opozície ide bielý král, tak získava ako keby úplne absolútnu výhodu, pretože má aj tie kritické polia, aj vchádza do opozície. No a v tejto chvíli vlastne ten čierny musí jednoducho uhnúť z tej opozície. No a my ideme na opačnú stranu a vlastne chystáme cestu tomu pešiakovi k tomu polu premeny. Čierny král samozrejme sa tam snaží to pole držať, aby tam nemohol nejakým spôsobom on dojsť. No a idem kľudne pešiakom dopredu, kráľ vstúpi na D8, zase idem o jedno dopredu, kráľ na E8. A teraz veľký pozor, ak by sme išli pešiakom dopredu, tak tá partia skončí remízou. Preto musíme ešte toho kráľa, toho čierneho kráľa odtiaľ vyhnať a my s tým bielým kráľom vlastne obsadiť to pole premeny, to pole E8. Preto idem do opozície, počkám, on uhne a teraz vlastne idem kráľom na D7 a ten pešiak má úplne voľnú cestu k polu premeny. Dá šach, on uhne, postavím si dámu, vyhral som. Ja ešte sa teda vrátim do tohto momentu, kedy som spomenul, že ak by sme potiahli pešiakom, tak v podstate nastáva
nastáva patová situácia alebo emíza, pretože už ten biely nedokáže ísť do opozície. Naopak čierny vošiel do opozície. No a v podstate biely má teraz dve možnosti. Buď ťahať niekde kráľom, alebo ťahať niekde pešiakom. Ak potiahne pešiakom, dáva šach, kráľ ustupí, blokuje to pole. No a teraz biely kráľ v podstate kdekoľvek sa pohne, tak buď dojde o pešiaka, alebo keď ho bude brániť, tak vlastne nastáva v tejto chvíli pat a je to emíza a čierny sa zachráni. Ak by uhol napríklad tým kráľom dozadu, tak teraz vlastne ten čierny kráľ môže toho pešiaka kľudne zablokovať. Kráľ uhne, kráľ vlastne drží to pole premeny a čaká, kým ten biely vlastne vojde napríklad v tomto prípade na D6, aby mohol ísť do opozície. To je veľmi dôležité, tá opozícia, a nachádza vlastne, alebo nastáva opäť tá istá situácia, kedy teda buď dá šach a ideme vlastne k tomuto patu, alebo jednoducho, ja neviem, ten kráľ ustupí a my budeme iba takto ako keby vyčkávať, on môže ísť aj do druhej strany a zase idem do opozície a zase je to vlastne to isté, takže bude sa to takto točiť a partia skončí remízou. Priatelia, takže poznáme kritické polia, kto ich obsadí, získava ako keby tú hlavnú výhodu, buď vyhráme partiu, alebo sa nám podarí remizovať. A ešte sme si aj povedali tretí taký akože dôležitý point, a to je, že držať kráľmi opozíciu. Ja verím, že každú pešiakovú koncovku teraz už s pešiakom viacej vyhráte, alebo keď budete mať menej pešiaka, tak sa vám podarí remizovať. Každopádne, ak sa vám video páčilo, budem rád za váš odber, like, komentár a teším sa na vás v ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.